Woo! Tak, ty si pravidelný účastník, pravidelný salentec, ktorý vyberá v kategórii, kde si účastníš, aké sú dneska plány, cieľe, pocity. Samozrejme, že vyhrá. Výborné, tak to má byť. Trénoval si? Útok. Viac menej. Na ktorý kopec sa najviac tešíš? Na všetky. Na všetky. Tak áno, to je správna odpoveď. Kopec cyklistu, takže držíme palce. Začetné pole hobby pretekárov, čiže ktorí dajú bicykel ako prostriedok. Ahojte páni cyklisti, môžeme vás osloviť do obrazu, do live vysielania v grupe to Racing Team. Dona pod kivádom. Stesíte na záver, z posledných pelotóni momentálne, ale zlepší sa to. Iste plánujeme doraziť do cieľa skôr ako Masters alebo Elite kategória. Áno. Motivácia, pivo. Oni idú 4 kola, my jedno, takže snáď sa to podarí. Máte natrénované, je to okruh vám v srdcu blízky? Je to najkrajší okruh. Máme, jasné. A koľko vás je tu za váš tým? V podstate 4. Dobre. 4 z toho. Borec Kekeňák ide na single speede. Paráda. Paráda. Ostáva verný, hej? A myslím, že tam je ten bicykel. Áno. Keď to dá, tak automaticky vstupuje do Siene Slávy, to je. Hej, určite. Držím palce, kalani. Nech sa darí. Ahojte. Čaute. Dobrovoľníci na križovatkách, čiže naozaj sme vynaložili všetko úsilie, aby ste sa cítili bezpečne, boli ohrození vodiči cestnej premávky, keďže sa pretiká za plnej premávky. Ale by som povedal, že tak trošku máte zabezpečené, že je to čiastočne uzavretá premávka a môžete sa cítiť bezpečne. Do štartu mladíkov vo vekovej kategórii 70 a 74 ročných až 74 ročných plus ženy Masters C. Tu vek nebudem hovoriť, 15 sekúnd do štartu. A veľa štartované. Ďalším štartom budú heavy kategórie, pole štartovné mužov a žien. Ešte žiaden rok sme toľko pretekárov v tejto kategórii nemali pretekať na jedno kolo. Celkovo budú mať nastúpaných tak na 440 výškových metrov. Pozdravujeme organizátora tohto dnešného dňa. Nás naviezne aj zajtrajšieho. Práve bola odštartovaná kategória hobíkov. Bolo spomenuté, že ich je najviac. Je to dobrá informácia pre cyklistov? Je to dobrá informácia. V Rimavskej sobote a okolí nám rastie záujem o cyklistiku. My sa tešíme, že mnohí sa už nielen voskajú po svojich obľúbených trasách, ale chodia sa baviť na preteky, lebo preteky, tá kus dieťata, tá súťaživosť musí ostať v každom nás, aj dospelých, a toto je vyjadrenie tejto skutočnosti, že chodia sa ľudia už baviť cyklistikou aj formou súťaže. Bolo tu početné zastúpenie aj skupiny Masters, kategórie, tam boli nejaké ohnívka, prípadne boli tu aj nejakí tradiční skalní cyklisti, ktorí chodia pravidelne. Tak kategórie Master sú charakterizované tým, že dlhé roky
títo ľudia pestujú túto svoju záľubu a chodia na každé kola slovenského pohára Masters, takzvaného Merida Road Cup pohára. A dneska sú tu majstrovstvá Slovenska, čiže to je ich vyvrcholením, ich snaženia, tréningu, potu, ktorí vydávajú zo seba aj pomerne pokročilom veku. Veď si zoberte, že v kategórii 70 až 75 ročných sme mali 11 pretekárov. Veľmi krásny počet. Super. Takže dnes zažívajú peklo Gemera, zajtra to bude krokavská kvapka potu. No, zamenili sme našu tradičnú a veľmi obľúbenú časovku do vrchu Lipovecká balada kvôli skutočne veľmi zlému povrchu asfaltu za novinku, a to časovku do vrchu na trase Rovné Burda smer Krokava, čiže zhruba 7-kilometrové stúpanie s krásnym prevýšením, vysokou nadmorskou výškou, peknými výhľadmi. Tak veríme, že cyklisti nebudú banovať za Lipoveckou baladou a obľúbia si veľmi rýchlo krokavskú kvapku potu. Super, skvelé. Pretiká sa zaplnenie premávky, máme nejaký odkaz pre vodičov. Tento rok vstúpil do platnosti aj meter a pol vzdialenosť od cyklistov. Budeme na nich dávať pozor. Tak hej, no hlavne pozornosť. O pozornosť by som požiadal, pretože tie pelotóny idú naozaj rýchlo. Veď tí prví, ktorí nám odštartovali na 4 kola, je predpoklad, že urobia priemernú rýchlosť 40 km v hodine, čiže tam dole kopcom sa budú rútiť aj 80-90 km rýchlosťou. Čiže ak pôjdete v protismere od Rimavskej Soboty smer Vyšná Pokorác, Horné Záhorany, dávajte pozor. Čo sa týka tu zatiaľ, keďže ešte nie je rozbehnutá turistická sezóna, nemáme takú ústú premávku a všetko beží v pohode. Poďakovať policajtnemu zboru, hlavne dopravnému inšpektorátu policajtného zboru Rimavská Sobota, ktorí nám tohto roku vyčlenili naozaj silné kapacity na zabezpečenie pretekov, takže cyklisti sa aj vďaka ním skutočne tento rok môžu cítiť bezpečne. Prajem im šťastný dojazd do cieľa. Ďakujem.